Príjemný dobrý deň a vítejte v novom čísle relácie S vami a pre vás. Včera sme si v Srbsku ako v celom svete pripomenuli Svetový deň hlasu. Možno ste ani nerozmýšľali o tom, ale hlas je veľmi dôležitý v živote človeka. O tom si niečo povieme v tejto našej dnešnej relácii, keď uvidíte aj ako ubehol prvý festival Keď si ja zaspievam a s hostkou v relácie sa zamyslíme nad tým, čo sa deje s dnešnými deťmi, že sú čoraz viac agresívne. Bude tu aj niečo na relax a pravda, že náboženská časť hrad prepevný. Svetový deň hlasu je určený na 16. apríla od roku 2003. Je oslavou hlasu a jeho cieľom je uvedomenie si jeho dôležitosti v živote človeka. Môžete si predstaviť život bez hlasu. Hlas je hlavným nástrojom pre komunikáciu a preto je každý rok 16. apríl venovaný práve hlasu. Definícia hlasu nie je jednoduchá, je ich viac. Glas je osnova verbalne komunikácie. Pod glasom se podrazumevaju svi zvukovi stvoreni u glasovnom aparatu. Glas je integrisan u govor kao visoku psihičku funkciju. Šta bi ljudska civilizacija bez pevanja i muzičke kulture? Ljudski glas je prvobitni instrument, pa je čovek načinio onda ostale. Ľudský hlas má široký diapazón vokálnych schopností. Snagu výkania, flexibilnosť govorné modulácie, lepotu i emóciu pevanog glasa i subtilnosť modulácie, kao što je pevanje u spavanki. O snazi izgovorene reči govori Njegoš, kad kaže ne može se nikad ispisati ka iz usta u usta preneti. Ľudský hlas je významný pre vyjadrovanie každodenných citov, radosti, lásky, žiaľu. Okrem toho hlas nám hovorí aj, že niečo nie je v poriadku. Najčešći pokazatelj da se nešto dešava na glasovnom aparatu jeste promuklost. I to upozorava da treba se javiti lekaru. Ako promuklost traje duže od 2 nedelje, obavezno se treba javiti lekaru. Nije to pokazatelj samo patološkog procesa na generatoru glasa, znači na larynxu, na glasnim žicama, nego može biti pokazatelj patoloških procesa u nekom drugom organu i sistemu. Tu pre svega mislim na endokrini sistem, na štitnu žlezdu, na pluća. Náš hlas mnoho hovorí o nás. A čo to určuje, či niekto má vysoký alebo hlboký hlas, pískavý alebo monotónny, agresívny alebo príjemný? Kakav ćemo imati glas zavisi od brojnih karakteristika, od anatomskih, fizioloških karakteristika glasovnog aparata, od strukture ličnosti, od neurovegetativnog sistema, od endokrinog sistema. Znači, ne stvara se glas samo u larynxu, u grkljanu. To je samo generator glasa. Ali postoje brojne druge strukture koje učestvuju u stvaranju glasa. Naprosto celokupan organizam učestvuje u stvaranju glasa. Hlas používame všade a každodenne. Odborníci hovoria, že je táto oblasť veľmi dôležitá, lebo prakticky neexistuje ľudská aktivita, pre ktorú nie je potrebný hlas, hovor a sluch. Hlas je úžasný dar od Boha a preto bol vhodne nazvaný hudobný nástroj. Hoci len málo ľudí dokáže spievať tak ako operní speváci, spev je pre mnohých taký prirodzený ako jedenie alebo spánok. Slovenským národným domom v Šíde v minulú sobotu rozliehali sa krásne slovenské ľudové melódie. Uskutočnil sa tam prvý detský festival Keď si ja zaspievam. V programe vystúpili 24 speváci z 9 sriemskych prostredí, kde žijú Slováci a Starú Pazovu predstavovali Maja Gedeľovská, Mária Folčanová a Ivor Šaš, ktorých pripravila choreografka Ružena Červenská.
Vo folklornih skupinah, okrem dobrih tanješnjikov, uznikaju aj dobri spevaci, te da od malička se uči a tancovać, ali aj spjevać slovenske povodne ljudove pjesnje, a potom se už možu aj zaučestnić početnih festivalov. Prave prvého festivalu dječkih pjesnji v Šiđe zaučestnili sa aj traja staropazučanija Maja, Marija a Ivor. Tak, toto sú traja staropazučania, ktorí pobudli v Šíde na festivale, Maja, Ivor a Mária. Môžeme počuť tie vaše dojmy, ako bolo na tomto prvom festivale a na vlastne vašom prvom vystúpení na nejakom festivale pred početným obecenstvom? No mne toto nebolo prvýkrát, že som vystupovala, ale bol prvýkrát, že som si zaspievala ľudovú pieseň pred obecenstvom alebo viac tými ľuďmi, nie len doma, pred zrkadlom. A je to jedna pekná skúsenosť, páčilo sa mi hlavne preto, lebo som spoznala nových kamarátov. Boli sme tam celý deň a mali sme čas, aby sme sa kamarátili s deťmi z ostatných sriemských osad, alebo no, akokoľvek, alebo dedin. A bolo nám veľmi pekne a užila som si to, keď som spievala tak tú ľudovú pieseň, že môžem druhým ešte ukázať napríklad môj kroj, alebo pazovský, alebo to, ako my tu spievame. Alebo. A čo si to mala oblečené? No, klasický pazovský kroj, čiže sukne, belote, aj enú vrchňu sukňu, aj ketenku, kapce, pančuške, oplecko, prusľak. Čo si spievala? Ktoré piesne? Spievala som jednu pieseň, Čo sa svete deje. S kým si sa pripravala na to a či si myslíš, že si dobre zaspievala tam? No, myslím, že som dobre zaspievala, tak mi vraveli tí, čo ma nacvičovali, vlastne hlavne Ružena Červenská aj Katarína Šašová. Čo sa svete deje, že ja i môj, nemôže vysloviť jazyk môj, viac na festivale? Dievčeniec alebo chlapcov? Dievčeniec. Ty si bol jeden chlapec alebo ešte niekto bol s tebou tam z tých ostatných osad? Boli ešte. No teraz neviem, jeden alebo dva. Chlapci chcú spievať? Pa chcú. Ja chcem aj super. Prvýkrát si vystúpil verejne, myslím verejne, videli sme ťa na večierku, ale teraz na festivale tam bolo aj viac hostí, aj neznámi. Či bola tréma, aký bol pocit? Áno, mal som trému, ale posle, keď som počal spievať, už som, bolo mi super. Myslím, že som za prvýkrát super odspieval. Ktoré si ty piesne spieval? Spieval som Neoriem, nesejem. A ty si tiež musel byť v kroji oblečený, alebo takto? Farmerky. V kroji. Klasika. To znamená, že na festivali sa musí ísť krojovaný, nie hoci ako oblečený? Áno, v krojich. A povedz mi, ako s tebou išli tie prípravy a kto ti vyberal pieseň a či by si chcela aj naďalej spievať? No, oni nám ponúkli, ktoré piesne mali nacvičené, aj chcel by som ešte spievať. Teda, na festivali sa chodí pekne vyparádený v krojoch. Bolo tak aj s Máriou? Áno, bolo. Čo si ty mala oblečené? Ja som taktiež ako aj Maja mala oblečené belote, taktiež aj vrchnú sukňu, aj isté. Áno, áno. Mali ste rozličné farby, neboli ste rovnako oblečené však? Áno, ja som mala niečo tak oranžové a Maja mala niečo zelené. A keď ide o to vystúpenie, teda musíš byť pekne vyobliekaná, lebo aj to sa hodnotí. A sám ten spev, koľko ty chceš spievať a kto ťa nahovoril, alebo si sa prihlásila, alebo ako sa to začalo? Mne nikto nenahovoril, ja ešte od malička chcem spievať
ljudove pjesnje, a natučila na Ružena Červenska. To znamenja, chceš spievať od malička, spievaš doma, alebo máš niekoho v susedstve známeho, kto možno spieva ľudové piesne, pozná dosť toho? Ja som len doma spievala, tam to je prvýkrát, že pred toľkým obecenstvom spievam. Bola treba? Áno, veľká. Ako ty myslíš, že to dopadlo podľa teba? Bol aj aplauz? Bol veľký aplauz a myslím, že bolo dobre, ako som spievala. A ktoré si ty, čiže ktorú pieseň si spievala? Ja som spievala Keď pôjdeš poľa nás. My sme už niekoľko rokov rozmýšľali o tom, aby bol detský festival, spevácky festival detí Sriemu. Takisto ako čo máme rozpievaný Sriem, aby sme mali aj rozprievané deti. To sa podarilo Šíďanom, aby to teraz uskutočnili, za pomoci nás, ktorí sme entuziasti, ktorí sme im v radami a poradili, aby sme sa zozbierali. Prvé zasadnutie, keď bolo, nazbierali sme sa, dosť nás bolo a všetci boli ochotní pomôcť a tento festival uskutočniť. Šíďanom sa to veľmi dobre podarilo, lebo našli aj Juraja Súdiho, kde som ja bola u Laliti, kde vlastne Selenči, hľadela som jeho detský, on mal taký program, len spevácky, kde mu celý orchester húdol. Takže toto bolo fakticky ako repríza takého jedného festivalu alebo programu dedinského, ale toto bolo na nivoje Sriemu. Veľmi pekne deti odhúdli, veľmi boli nacvičení, Ďurko bol pripravený, 100%. Naši žiaci tiež prví nastupovali, ale boli isto pripravení. A môžem povedať, že fakticky všetky deti boli ako sláviky, že to boli rozpievané hlasy. Z každej osady prišlo až traja speváci. Takže tu sa to bolo fakticky, bola Slovač v malom, čo sa týka sriemských osád. Bez ohľadu na veľkosť mesta, i keď je Stará Pazova medzi najväčšími, myslím najväčšia slovenská osada, nemohlo sa povedať, že ostatné osady boli menej cenné. To bolo naozaj festival, kde nebolo na čím ani uručovať prvú, druhú, tretiu odmenu, ale deťom dať vôľu do budúca, aby sa prichystali na takéto festivály, ktoré sa, mám nádej, budú konať každoročne a že potom už ako rozpievané sláviky získajú aj niektoré miesta. Vy ste boli tam prvýkrát, nehodnotil sa spev. Či by ste chceli znovu a čo ste si také pekné zo Šídu priniesli? No hlavne to, že sme sa videli s kamarátmi zase, ktorých poznáme ešte z nejakých súťaží alebo podobné. A určite, že by som chcela ísť zase, lebo bola to pekná skúsenosť. Videla som aj nové mesto, sme obišli a bolo pekne to, že tak orchester bol super taký nacvičený a páčilo sa mi to, ako oni hrali, ja som spievala aj... Páčilo sa mi veľmi. Aj myslím si, že by som chcela ísť, veľmi by som chcela ísť ešte raz. Aké sú vaše spomienky a priania, želania? Úplne. Bolo pekne, niečo si videl, zoznámil si sa s niekým. Áno, noví kamaráti. Chcel by som ísť zase nasledovného roku. Maria, s tebou je to ako? Boli tam noví kamaráti, obchôdzka mesta, niečo, čo si nevidela, nevedela, doteraz sa zoznámila... oboznámila, naučila. No mne tam bolo veľmi pekne a my sme sa aj Lemná strada sme sa taktiež kamarátili, ale sme spoznali aj nových kamarátov a sme videli aj tých starých kamarátov taktiež. Chcela by ste aj o rok ísť? Áno, veľmi. Tak súdiec podľa účinkujúcich, podľa počtu a podľa kvalite, zdá sa, že bude mať kto v Srieme spievať tú slovenskú ľudovú pieseň. No viete čo, my sme už prišli do toho, že keď je rozpievaný Sriem, že máme 12 spevákov dospelých. To je veľmi málo.
A tuto sa bolo 24 deti. Znamená, z tých 24 detí na veky ešte prídu 10 detí, alebo 24 detí, z ktorých si budeme môcť vyberať dospelých, ktorí uskutočnia ten rozpievaný sriem, a potom by som mám nádej, že už aj keď bude ten pivnický festival, aj ostatné festivály, kovačický, že naozaj oni s kvalitou tam budú naozaj odskakovať. Nemyslím tu len na Pazovu, ale myslím vôbec na celý náš sriem. A som hrdá, povedala som Šíďanom, že by si nedali tento festival nikomu, že už keď počal v Šíde, nech aj tá osada, ktorá má tak málo Slovákov a toľko, tak mnoho miešaných manželstiev, že by si nechali tento festival a že by boli hrdí naň a že nech ostane ako šídsky detský festival Sriem. Čo sa deje s dnešnými deťmi, že sú čoraz viac agresívne, cynické, nezvládnutelné? Prečo kradnú, klamú, šikanujú? Keď sa narodí dieťa, neprichádza na tento svet horšie ako tisícky detí pred nimi v predchádzajúcich rokoch. Ale svet, do ktorého prichádzajú a ktorý ich obklopuje, je iný ako pred rokmi. A dospelí v tomto svete sú tiež iní. A tak deti často svojimi prejavmi len reagujú na to, čo v okolí vidia, v čom žijú a čo prežívajú. Aby dospelí, teda rodičia, učitelia, vychovávatelia, ktorí s deťmi pracujú, vedeli adekvátne reagovať na tie ich prejavy, musia poznať príčiny tých prejavov. V tejto problematike pomôže nám hostka dnešnej relácie s vami a pre vás Anna Sklabinská, psychologička na základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Dobrý deň, vítejte. Dobrý deň. Údaje hovoria, že asi 60% v tom má genetika. Teda aké je dieťa, že v tom má 60% genetika. Výskumy sú rôzne a vieme z výskumov, že to percento sa rôzne pohybuje, závisí, čo chcú tým výskumom dokázať tí, ktorí výskum sprevádzajú. Ale je fakt, že genetika je veľmi dôležitá. Ale dôležitá je normálne aj výchova a vplyv prostredia. Znamená, môže byť dieťa mať v génoch zakódovanú tú zvýšenú agresiu, ale ak sa správne vychováva, adekvátne tak, ako je potrebné tomu dieťaťu, tá agresivita sa môže držať pod kontrolou, môže sa trochu zmierniť, môže sa využiť na nejaké užitočné ciele, ako čo je napríklad úspech v športe, alebo na nejakú užitočnú vec, takže tá agresivita nemusí mať nakoniec ten zlý dopad. Mohli by sme teda povedať, že určite tak polovičku v tom má tá genetika. Á, určite. A príčinou agresivity môžu byť aj sociálne problémy v rodine, teda závisí v akej rodine, v akom prostredí dieťa vyrastá. Druhá tá časť, na jednu časť dostávame tou genetikou tých vlastností a potom cez tú výchovu, aj socializáciu, aj v rodine, aj v prostredí sa tá osobnosť formuje, doformováva. Tá genetika nám postavuje určité si hranice, znamená, nemôžeme dieťa prerobiť, ktoré je veľmi živé, veľmi, povedzme, agresívne, aby bolo celkom mierne. Ono nikde také nebude. Môže byť určitý si čas. Môže iba sa vedieť kontrolovať. Môže sa len kontrolovať, znamená, a cieľ nám je vždy, aby sme ho naučili, ako v tom momente, aby zvládol tú agresiu, ten hnev, znamená, aby čím menej ublížil sebe aj ostatným vedľa neho. Lebo nemusí byť to agresia len voči ostatným prejavená, môže byť aj voči sebe samému. Hoci to je menej viditeľné obyčajne. Vidí sa len v takých drastických prípadoch, ale
všeobecne viacej sa prejavuje agresia voči druhým. Koľko rodina, tak aj spoločnosť má veľkú úlohu v tom, teda v akých sa kruhoch dieťa pohybuje. A to, čo je tiež dôležité, čo rodičia by mali kontrolovať, je, čo dieťa pozerá v televízii, čo robí na internete. Rodičia by v každom prípade mali byť dobrým vzorom. Znamená, dieťa kopíruje správanie z rodiny. Ono všetko vníma. Hoci sa ani nezdá, malé je ešte, my myslíme, že sa tam hrá niekde kúte. A ono všetko vlastne registruje, čo o dospelí rozprávajú. Normálne rodičia si to často ani nevšímajú, čo všetko povedia a prenášajú tým svojim správaním, rozhovorom, znamená voľaký spôsob, na ktorý dieťa asi bude v budúcnosti reagovať v rovnakej situácii, keď sa nájde ako ten rodič, čo rozpráva ten príbeh. Musíme povedať, že rodičia sú v posledných časoch dosť málo s deťmi. A keď aj sú s tými deťmi, obyčajne nemajú trpezlivosť pre nich, takže aj deti obyčajne majú zníženú tú toleranciu práv trpezlivosti. Všeobecne môžem povedať, že celá spoločnosť je taká, ktorá ich obklopuje, že má nízky prach tolerancie a ľahko príde k tým zrážkam medzi osobami, aj dospelými, aj tými malými našimi deťmi. Čoraz je práve častejšia tá to násilie medzi rovesníkmi. Stále svedkami sme, čítame v novinách, pozeráme v televízii, že tam v tej škole alebo tam na ulici, že sa pobili rovesníci. To je pravda, ale čítame a deti to tiež počujú aj vzrast násilia medzi dospelými. Znamená, to je, znovu prichádzame k tomu, že to je model pre tie deti. Oni často vidia, že násilie sa môže dosiahnuť občas a stáva sa, že nezodpovedajú tí, ktorí sú násilníci. Takže to je taký zlý príklad, ktorý dospelí dávajú deťom. Aj potom je to dosť ťažko vysvetliť dieťaťu, prečo voľak to nebol potrestaný a urobil zle. Aj rodičia majú často takú, nevedia, keď prídu, ako majú vychovávať tie deti vlastne v tejto dobe. Či tak, ako ich učili, znamená, aby sa pridržiavali určitých si tých noriem morálnych, či tak, aby sa prispôsobili dnešnej dobe, kde je zvýšený počet agresivity, kde sa často tou agresivitou aj dosahuje dosť toho. Takže deti si to všetko všímajú. Naša úloha je, aby sme ich učili tomu neagresívnemu správaniu a teraz čo oni všetko, čo tu bude rozhodujúce, znamená, to my nikdy nemôžeme predvídať. Aj ten človek, malý človečik sa mení, znamená v určitom si periode je agresívnejší, potom možno nejaký period príde, že sa zmierni. My máme aj na škole, že niektoré deti sú agresívne, potom obyčajne, ak majú nejaké, hlavne dominujú tie problémy v rodine, obyčajne, keď sa tie problémy v rodine vyriešia, tak potom aj tá agresivita obyčajne trošku sa zmierňuje u tých detí. Alebo napríklad sa stáva, že deti napríklad veľmi sú prísne vedené v dome, že rodičia sa snažia tú agresivitu utlmiť veľmi doma,
a potom ta agresivita ostava v tom dječači. Tak to dječja potom vyhodí zo seba von škole. Musí kedy tedy prejaviť, takže prejavuje v škole. Môž povedať, že deti sú zvyknuté, aj všeobecne v spoločnosti je tá tolerancia na agresivitu, na násilie veľmi rozšírená. Takže deti to často ani tú bitku, ani to agresívne svoje správanie nepovažujú za niečo nenormálne, za niečo, čo by mali inak odreagovať. Celkom im je to normálne, že agresívne reagujú na niektoré situácie. No, niektoré formy agresivity a násilia sú zrejme, niektoré nemožno ani tak ľahko odhaliť. Napríklad fyzické násilie je viditeľné, ale je to aj to psychické. Teda urážlivé nejaké prezývky, ohováranie, vydieranie. Koľko je toho na škole? Všeobecne môžem povedať, že je to ťažšie odhaliť, ale posledné, je to také štyri ako typy toho násilia. Je to fyzické násilie, ktoré sa vidí hneď, ktoré sa obyčajne prihlasuje. Aj deti sa znamená pobijú, toho vždycky bolo v menšej miere, čo ich neospravedlňuje. Ja im vždycky vravím to, že si udrel niekoho, ty normálne máš znášať následky, ale ťa to neospravedlňuje, ak ťa vyprovokoval, alebo že ťa prvý udrel, že aj ty musíš udrieť, nemusel si udrieť. Znamená, máme to fyzické násilie, máme psychické násilie, ktoré je oveľa subtilnejšie a tu sú viacej dievčatá v tomto šikovnejšie. Znamená, oni viacej používajú to psychické násilie. Ďalej máme násilie sociálne, keď sa jedinec, jedno dieťa, to bolo aj skorej, ale teraz tiež je to prítomné. Bez ohľadu na koľko sa učitelia usilujú to eliminovať, obyčajne ten najslabší jedinec, v niečom najslabší, buď fyzicky najslabší, alebo slabý v učení, býva odhodený v tej skupine vrstovníkov. To by bolo to sociálne nejaké násilie. A tiež najväčšia teraz expanzia je, hádam, toho elektronického násilia, kde si oni, teraz hovorím všeobecne, nezameriavam sa na našu školu, myslím, že na našej škole to ešte je tak pod kontrolou, pretože máme menší počet žiakov, aj viacej možno spadáme ako v tých väčších školách. Znamená to elektronické násilie, buď sa posielajú SMS-ky, alebo sa robia snímky telefónom. To vždy, deti si to neuvedomujú, že je to násilie, aj že sa to môže, že to veľmi môže zle vplyvať na tú druhú osobu. Potom to posielajú všetkým normálne, alebo cez Facebook robia si tie profily, ktoré nie sú nepravé profily pre niekoho druhého, kde sa ohovárajú tá osoba, kde naozaj mali sme viacej reakcií, že prihlásili deti, aj potom sme to sme dosť ľahko stopli s tým, že sme sa s nimi porozprávali, lebo to deti ani neboli toľko násilné, koľko neboli vedomé, čo robia. Znamená, čo sa tým všetkým môže spôsobiť. Lebo to potom široký kruh ľudí je oboznámený s tým, aj naozaj potom následky sú väčšie, ako možno to, keď sa pobijú dvaja. To je medzi nimi dvoma a toto je, má širšie, môže mať následky, lebo je to dostupné väčšiemu počtu ľudí. Takže môže zanechať väčšie nejaké následky, vzhľadom, že takto fyzické však akože prejde z
skôr a toto môže zanechať také psychické poruchy možno. Tieto tri druhy znamená sociálne, psychické a toto elektronické násilie môže zanechať väčšie poruchy ako samé to fyzické násilie. A ako reagovať na násilie, na agresivitu detí? Znamená, potrebné je čím skôr reagovať po možnosti. Rodičia to často robia, že si to medzi sebou vyriešujú. My vždycky im hovoríme, aby sa nevyriešovali si to medzi sebou, lebo máme tú skúsenosť, že rodičia to ešte vykomplikujú. Znamená, pohnevajú sa ešte aj rodičia. A zriedka, kedy to vyriešia, takže potom nakoniec aj tak my musíme ešte rodičov mieriť. Takže lepšie, keď sa prihlási niečo, čo sa stalo v škole, aby sme my boli oboznámení, rozhovor s dieťaťom. Hovorím, často pri týchto psychických, elektronických, často je dosť rozhovor s deťmi, aby si uvedomili, aké to má následky. Lebo tu naozaj nie sú vedomí tých následkov. Oni to veľmi tak ľahko odrobia. Niekedy môže byť veľmi banálny ten dôvod. Začne to možno zo žartu? Je veľmi veľká, alebo zo žartu. Napríklad na narodeninách, aby si napríklad skrátili ten čas, oni vymyslia nejaký profil pre nejakého žiaka, alebo znamená celkom bez rozmýšľania. Deti väčšinou v tom násilí aj účinkujú tak, že oni nerozmýšľajú pred. Kebyže rozmýšľajú pred, tak by, vo väčšine prípadov by k tomu ani neprišlo. Oni, keď ich v tom rozhovore vrátime, aj spýtame sa, vrátime ich do tej situácii, aby sa vžili do tej situácie obete, ako sa ona cítila. A potom si oni uvedomia, že čo urobili a aké to následky mohlo mať. Znamená naše, aby sme urobili ten rozhovor. Normálne rodičia aj potrestajú, aj škola často trestce tými nejakými napomenutiami, lebo musí byť nejaký aj ten normálne najprv. Aký trest je vhodný? Trest, ukazuje sa, že najvhodnejší trest pre deti teraz je zakázať počítače. Áno, zakázať počítače, alebo vziať mobilný. To im je najväčší trest. To oni sami vravia. Ja sa ich opýtam niekedy, a čo by tebe bol, budú ma trestať doma, a čo by pre teba bol najväčší trest? A najväčší trest, oni sú úprimní, znamená. Najväčší trest by bol, kebyže nemôžem na počítači zahrať hry, alebo aby mi vzali mobilný. Znamená, keď náhodou sa stane, že niečo také im zakážu rodičia, tak to je za nich najväčší trest. Nie bitka, bitka to už... Víš, rodičia teraz sú aj obozretnejší a vidia, že to tá bitka naozaj nemá efektu, takže toto je im najväčší trest. Ďakujem vám veľmi pekne. Dúfam, že sme rodičom pomohli aspoň šťastí pri tej výchove detí, ktorá vôbec nie je ľahká. Výchova detí je veľmi ťažká, musíme povedať, a v dnešnej dobe možno ešte ťažšia, ako čo bolo našim rodičom nás vychovávať, ale keďže žijeme v tejto dobe, musíme nájsť nejakú tú rovnováhu, znamená medzi tým, čo nás učili a čo je dnešná doba sa im vyžaduje, znamená, nemôžeme im celkom tie počítače zabrániť, nemôžeme im celkom siať tie mobily, ale na určitý si čas sa ukázalo, že je to užitočné, keď ako nejaký malý trest pre tie deti. Ďakujem ešte raz.
Teda, vihova djeći i čiže bić rodičom je asi to najčašije, ali zaroveň najkrajšije povolanje na sveće. Zvlášť dnes, keď žijeme v každodennom strese, ako rodičia to nemáme vôbec ľahké, ale netreba prenášať svoj stres a svoje problémy na svoje deti. Môže sa nám to vrátiť ako bumerang. Aby sme sa aspoň na chvíľu zbavili stresu, stačia chvíľky relaxácie. K zmiereniu napätia, stresu a úzkosti, strachu, nepokoja pomôže nám aj eterický olej, ktorý vyvoláva relaxáciu, pokoj a podporuje pozitívne myslenie. Mydlo patrí už od pradávna k bežným prostriedkom očisty. V ruinách starého Babylonu bol v hlinených vázach nájdený materiál podobný mydlu, dôkaz, že výroba mydla bola známa už v roku 2800 pred našim letopočtom. To, čo bolo v minulosti luxusom, sa postupne stalo každodennou nevyhnutnosťou. Dnes na tržisku nachádzame priemyselné a prírodné. Z prírodných ingrediencií a esteticky krásne mydlá vyrába aj mladá Erdevíčanka. Skúmala som, že ktoré oleje zodpovedajú aj mojej pokožke a z akých olejov je najkvalitnejšie mydlo. A už mám taký ustálený recept, že používam olivový olej, kokosový olej, palmový olej, ricinový olej, bambucké alebo ší maslo a kakaové maslo. A začala som prednedávnom používať aj živočíšne tuky, a to bravčový tuk a hovädzí loj. Uvedené ingrediencie sú veľmi zdravé, veď preto ich používali pri výrobe mydiel aj naše staré mami. Prospievajú pokožke až toľko, že naša spolubesedníčka už nemusí používať krém na ruky či telo a dobré sú aj na riešeniu problému mastných vlasov. Okrem na pokožku, Danuška Berédiová vyrába aj mydlo užitočné gazdinkám. Toto je mydlo 100% z kokosového oleja, ktorý je veľmi dobrý na fľaky. A vyskúšala som si ho, iba som potrela po fľakoch a dala som oprať a fľaky zmizli. Mydlá z kozieho mlieka sú iba marketingový ťah, teda z toho mlieka v mydle nezostane nič, lebo masná sóda, ktorá je hlavná pre výrobu mydla, je veľmi agresívna a proste v procese výrobe ona bude reagovať s tým kozím mliekom a nič výživné, čo by mohlo byť, nezostane z neho. A tiež aj rôzne kvietky, rôzne vône, rôzne čaje, ktoré dávajú do mydiel, aby dostali neviem akú farbu. To je tiež veľmi nebezpečné, lebo ešte raz hovorím, masná soda je veľmi agresívna a v takých reakciách, okrem tukov a olejov, proste môže prísť k takým reakciám, ktoré môžu byť veľmi nebezpečné na pokožku a ja fakt mám obavy, ja také mydlá nemôžem vyrábať a potom ich niekomu predať a báť sa, či mu niečo urobí alebo nie. Pri ručnej výrobe mydla sú dva procesy, horúci a studený. Naša hostiteľka uplatňuje studený, ktorý prebieha takto. Na výrobu mydla potrebujeme roztok masnej sódy, čiže hydroxidu sodného a destilovanej vody a oleje. Tu mám nameraný eterický olej bergamotu. To je nejaký citrus, takže má takú sviežu vôňu. Teraz spojíme roztok s olejami. Mixujeme, kým nedosiahneme tzv. Stopu. To je ten prvý znak, že hmota sa začína usnúť. Teraz si rozdelíme mydlo na niekoľko farieb, aby sme mali krajšie zdobenie.
na výpočet toho, koľko potrebujeme masnej sódy a destilovanej vody, ja používam internetovú kalkulačku SOAPCALC. A keď vnesiem, ktoré oleje budem používať a koľko z ktorého dám, on mi presne vypočíta, koľko potrebujem týchto masnej sódy a vody a tiež dostanem hneď výsledok, aké mydlo bude mať, čiže koľko bude pevné, či sa bude peniť. Túto techniku na zdobenie, ktorú používam teraz, volá sa vešiaková technika. Mydlo dobre izolujeme, aby sa ono postupne chladlo. Počkáme 24 hodín a iba potom ho môžeme krájať. Dovtedy ho zatvárame. Mydlo dozrieva 4 týždne. Počas tej doby prebieha saponifikácia, zvyšok vody vyparí, mydlo spevnie a tak bude dlhšie trvať. Naša spolubesedníčka prizvukuje, že prírodné mydlo nie je žiadnym zázračným liekom. Zostáva však skutočnosť, že nevysušuje pokožku, ale jej prospieva. Mydlo bolo a je produktom, ktorý patrí k najpotrebnejším potrebám očisty, krásy a zdravia. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a kmeninám. Médius. Stredisko dobrého nákupu. V relácii s vami a pre vás. S nami a s vami je aj lekáreň Alfa Farm, ktorá niekoho z vás, totiž to najrýchlejšieho z vás, dnes aj odmení. Lekáreň Alfa Farm nájdete vo Svetosavskej ulici číslo 7 v Starej Pazove a tam samé výhody. Vo štvrtok a v dňoch víkendu na všetky lieky majú 12% zľavu. K tomu si lieky môžete zdvihnúť aj na lekársky predpis a na všetky prizmine prístroje dávajú možnosť kúpy na šeky. Lekáreň Alfa Farm má aj veľký výber výbavy pre bábetka, prístroje na meranie hladiny cukru v krvi, krvného tlaku, inhalátore. Práve prístroj na meranie hladiny cukru v krvi dostane sa dnes niekomu z vás, kto bude najrýchlejší a vytočí číslo telefónu 064 855 0553. Teda 064 855 0553 a tento prístroj je váš. Apoteka Alfa Farm. Veliki izbor baby opreme, baby kozmetike, aparati za šećer, pritisak, inhalatori, podizanje lekova na recept i mnogobrojna prateća oprema. Apoteka Alfa Farm vam nudi sve lekove snižene 12% četvrtkom i vikendom. Dođite i uverite se zašto smo najpovoljniji. Apoteka Alfa Farm, Svetosavska 7, Stara Pazova. Na budúcu nedeľu bude v Slovenskom evanjelickom kostole v Starej Pazove konfirmačná slávnosť. Tohtoročných konfirmantov sme v týždni za nami na jednej skúške aj navštívili. Konfirmácia znamená v živote jedného kresťana?
Predovšetkým je to veľká radosť, pretože prvýkrát naše deti prichádzajú do kostola a ukážu vlastne to, čo sa naučili z Biblie. Prvýkrát prichádzajú ku spovedi a ku Večeri Pánovej a vlastne potvrdzujú krstnú zmluvu, teda to, čo niekedy v ich mene rodičia a krstní rodičia vyznali pred spoločenstvom veriacich, že veria v trojediného Pána Boha a že vlastne budú sa snažiť tie deti vychovávať v tomto kresťanskom duchu. A keď oni budú mať 12 rokov, ako Pán Ježiš bol 12 ročný v chráme, tak aj tie naše deti samé potom potvrdia to, čo v ich mene vyznali rodičia a krstní rodičia pri krste svetom, keď boli, ak boli pokrstení ako nemluvňatka alebo ako deti. Teda ten vek 12 rokov, to je zase späté s tým, čo sa stalo pred vyše 2000 rokmi. V podstate áno, Pán Ježiš bol v chráme jeruzalemskom, stratil sa akože od svojich tuzenských rodičov, to je z matky, lebo vieme, že otec je nebeský otec, Pán Ježiš je bohočlovek, ale od Jozefa tiež odišiel a hľadali ho. A keď ho nemohli nájsť, potom vlastne prišli do chrámu a on im povedal, že viete, že ja musím byť v dome môjho otca, teda Boha. A tam boli úžasnutí tí mudrci židovskí, rabíni a tak ďalej nad múdrosťou, že odkiaľ tento chlapec toľko toho pozná z Biblie. Teda vlastne na to nadväzujeme, na tú biblickú tradíciu, že sa 12-roční konfirmujú. Sú deti v tom veku už dosť dospelé, aby tomu všetkému aj rozumeli? No, mystérium poznania Pána Boha ani my dospelí alebo dospelejší nepochopíme nikdy, ale toľko, koľko proste človek potrebuje, toľko môže pochopiť. Dokonca Pán Ježiš povedal, že kým nebudeme ako deti, nikdy nevojdeme do kráľovstva nebeského. Deti najlepšie, podľa mňa, chápu vieru v Pána Boha, vnímajú ju ako vzťah s bytosťou, ktorá presahuje našu realitu a ktorá nás miluje. A tak najúprimnejšie myslím, že deti veria práve v Pána Boha. Nie náhodou Biblii píše, že z úst detí a nemluvňat si našiel chválu. Teda myslím si, že tá viera detí je o mnoho taká čistejšia aj úprimnejšia ako nás dospelých. Či všetko chápu, ja si myslím, že nie, ale aspoň získajú taký základ a dostanú aj tú knižočku, do ktorej môžu sa vrácať a čítať ju aj neskôršie v živote. My robíme podľa programu zo Slovenska, ktorý je dvojročný. Teda v podstate za tento period, ako sa u nás vyučujú, my nemôžeme do hĺbky prejsť všetky tie lekcie. Ale predsa dostanú nejaký základ a majú tam otázku, odpoveď. A ja verím, že niekedy v živote, keď možno budú už aj intelektuálnejšie, vyvinutejšie, že sa vrátia tomu a prečítajú si tie otázky a budú sa pýtať eventuálne chodiť neskôršie na biblické hodiny, kde môžeme o tom diskutovať a tak, alebo na mládežnické stretnutia, kde vlastne veľa potom diskutujeme o tých biblických témach. Náš Pán, on je
Na týchto konfirmačných skúškach, ako aj na tejto dnešnej, neučíte deti iba viere, ale aj nejakým iným každodenným veciam? Ja si myslím, že získajú dobrý základ vôbec pre život, najmä tie základné morálne normy a hodnoty sú zakotvené práve vo viere. Veď aj to, ako sa naši farári obliekajú, je to ten tzv. Luterák a tu sú také dve tabličky, to sú vlastne symbol 10 Božích prikázaní. A vieme, že 10 Božích prikázaní sú základ pre právny systém, tak povediac, každého štátu na tejto zeme guli. Teda dobre je, že si získajú morálne základné normy, dobre je, že sa kamarátia, dokonca zdokonalujú si, by som povedal, aj slovenčinu ako takú, lebo máme aj deti nielen zo slovenských škôl, zo slovenskej školy, ale aj zo srbských škôl. Tohto roku myslím si, že prvýkrát mám aj jedno dieťa, ktoré vôbec nevie po slovensky a chce byť konfirmované, lebo bolo pokrstené v našej cirkvi, vyjadrili žiadosť rodičia, tak proste koľko môže zvládnuť. Vraví, že rozumie, ale proste nevie rozprávať. Tak sa snažíme ich učiť aj viacej po slovensky. Okrem toho, čo je ešte zaujímavé, ja sa snažím im to ukázať, že cirkevný zbor je vlastne jedna veľká rodina, do ktorej oni patria. Snažím sa každý rok, aby aj konfirmanti boli účastní nejakej aj pracovnej akcie v rámci nášho cirkevného zboru. Dám im priestor, aby sa hrali na fare, aby proste mali pocit, že tieto priestory sú aj ich a že tu sú vždy vítaní a tu sa majú cítiť doma. A to aj zavezuje vlastne, aby sme aj pracovali, aj pomáhali a podobne. Nedeľa je pre každého človeka synonymom pokoja a oddychu. Dokonca i v dávnych ťažkých časoch, keď ľudia museli ťažko fyzicky pracovať, aby dokázali uživiť seba a svoju rodinu, rešpektovali a ctili tento deň ako svoj prirodzený sviatok. Prijímali ho ako deň oddychu. Dokonca i feudáli v stredoveku rešpektovali tento zákon. V dnešných časoch sme však svedkami búrania tohto stáročiami rešpektovaného práva a pravidla. Tak doprejte si aspoň dnes oddych a vykročte do nového pracovného týždňa relaxovaný a s úsmevom. A aj na konci budúceho týždňa my vás budeme čakať v relácii S vami a pre vás. Dovidenia a všetko dobré.